zase pán Kony? Ticho. Ak okamžite neprestanete, budete umývať celý ten tomograf. Jeho metódy sú dosť šialené. A akú metódu nám odporúča náš Einstein? Metódu použitia mozgu. Jeho IQ aj sex appeal. Problém je v tom, že ja sa veľmi nerad sprchujem sám. Priťahujú problémy. Vy nám dáte to, co máte v hlavie a my sa postaráme o zbytek. Ukradli mi zošity s mojimi výpočtami. Večer mi ho vrátite. Juraj Loj ako prapravnuk Einsteina. Vy ste geniálni. Profesor Filip König. Teď Königom sem ja. Môj syn je magor. Ivana Kubáčková. Podľa paragrafu 182 trestného poriadku vás zadržiavam. Vy ma hlavne zdržiavate. A Richard Stanke. To je veľmi zložité. Ako policajní vyšetrovatelia. Ak sa daňoví poplatníci dozvedia, aký si neschopný, tak sa radšej zastrelia. Ktorí si musia priznať. Bez vás to nevyriešime. Že ho potrebujú. Lenka, strieľajte. Ste si istí? Einstein. Už v nedeľu o 20:35 na Jojke.